Kultúrne leto v našom meste vyvrcholilo v piatok 31. augusta senickým senobraním. Podujatie bolo sústredené len v jednom dni a na jednom mieste, na Sadovej ulici a priľahlom parku. Mesto sa snažilo program koncipovať tak, aby si prišli na svoje všetky generácie a zabavili sa tu celé rodiny. Senobraním sa inšpirovali Výrob Direct a pripravili v parku Farm Zónu. Všetky úlohy, ktoré museli deti absolvovať, ak chceli získať darček, boli inšpirované prírodou, jej spoznávaním a ochranou. Na Sadovej ulici boli jarmočné stánky s remeselným tovarom, občerstvením a neodmysliteľným burčiakom, ktorý návštevníkom chutil tak, že ho bolo nakoniec aj málo. Aj hudobná produkcia sa z amfiteátra presunula na Sadovú ulicu, teda priamo do centra diania. Zabaviť detských návštevníkov sa podujali aj kolotoče a člnovia divadla pod balkónom z Banskej Bystrice s interaktívnymi predstaveniami. 4. 4. Pri dave deti zapojili herci na chodúľoch a na pódiu na jarmoku Fónka a Tónka z gramofónie. Ale moment, no, kde sme vlastne? Čaca? Zenica! Na senobraní nemohol chýbať ani dožinkový veniec a túto tradíciu prítomným priblížila folklórna skupina zo Sobotišťa. Tak pán primátor, ve zdraví užite a spomínajte na nás, že sme tady nekedy byli. Pán primátor, ešte sa zavíjme, kopaňžiarskej. Ešte niečo poviem, tak pripijem súboru Sobotište. Lebo to je slíkane to obile. Príjemné letné počasie a dobrá nálada na senickom senobraní vydržala až do konca. O symbolickú bodku sa postarala slovenská skupina Vidiek s frontmenom Jankom Kuricom.